Jo. No fakt to kofovo. Není kofova. A bude to skysnuté. To je tá istá? To je tá istá? To je tá istá? Z týždňa. Není to skysnuté. Ja neverím. To je tá istá? Fakt? Není to skysnuté. Kde si to mal? V ruksaku celý čas. Ja som sral predtým to. Nikto mi neverí. Som sa ešte stihol vrátiť, lebo som mal taktiku na špeciálnu vec. A vysral som sa. No teraz nie, pretože aj Lukáš je na nejakom tábore. Nejak ale neviem. The next stop is Si hrdina Slovenského národného povstania. No, hajde, no ja som prišiel, keď som sa Si obľúbená minerálka. Niektoré sú jednoduché postavy. To je mesto moje obľúbené. Čo robí? Aha, čo to robí? Čo? Ale to nerobí. A to robí. A mne to robí. Ja som ťa ujebal. Ako som Merlin Monroe. Samo, kde sme? To mesto mi dáva strašné flashbacky. Šéfbeky. Musíme si mešťanský výťah. Ne, tak. Ja som len dokrcaný o šťaty. Čo ti to poďme urobiť teroristický útok v Piešťanoch? Som hladný. Poďme do Lidla. No. Chcem ísť kradnúť, tak tam. Patrabánka. Zlaté špeky. Ježiš, paráda. Ja mám tu fľašku, tu dopy. No tú flašku ide do krvi. Tak skočím. Ja sa dáš aj Tesco tam bolo? Lidl tam je. Fakt je tam Lidl. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. Partigiano come presidente. Už išli Banga. Máňo. No na čo máte chuť páni? Čo to bude? Aké to bude také? Potom to bude aké? Nie, von der Leyen. Peťo, aké to bude? Ja neviem, viem, že kurva mne von der Leyenová. No ale keď si pečivo Štedre kúpi. darovala 2 eurá a teraz si za to pôjdem čo si kúpiť. Ale Tu stále bola, tu je taká ceckatá pani predtým, počkajte. Tu bude taká ceckatá pani. To si pamätám doteraz. Čo? To si pamätám doteraz, to tu vždycky bývalo, taká ceckatá pani. Keď? Peťo, keď si mi kúpiť niečo pečivové, aké to bude? Bude to také pečivové. Dobre, je to také pečivové. No áno. No. Neverím, že si spomenul. Prejebanie. To bolo moje prvé všetko v tomto meste. To je mesto s veľkým M. Tu sa proste odohralo všetko. No a som tu aj jebol za kontakt. Mňam. Ďalšia vec, čo robíme vždy na tomto piatku. Hľadáme faru. Aj kostol. Aj, no hej. No dobre, to je v pohode. Vieš, čo to je čierny holub? Maťo, Blatanka. Kde je to Blatanka? Tu Blatanka. Kde je Máňo? Máňo! Si nás drhol. Tam je Danička. Jo, takže môj budget na dneska je 2 eurá. Neviem ešte, čo si s tým kúpim. Môj budget je 5 eur asi, alebo 4. Lebo šetrím si na gitaru. 26 sladké zobrať. Dobre, ten slané sú plná lepšie, Matej. Ježiš, Peter, zavadza to. 0,60. No vidíš, že to ide. Čiže sme tu na nejakých schodoch, tam boli nejakí feťáci strašne nebezpeční. To by som opísal ako niečo, ako čo je v Tepliciach. Takéto miesto. Pri Tesku, presne pri Tesku. A my sme si kúpili, ja som si kúpil 4 hotdogy, preto si kúpil nejaké 2 extra kalorické veci. Samo má 2 hotdogy a čo? Anglický rožok asi. Máš 2 hotdogy a 2 nejaké pičoviny. No čiže sme veľmi naložení a ideme papať. Dobrú chuť. Takto som skočil. A čo si kde si skákal? Skákal som tam na nejaký pojebaný múrik. No,
To je tvoje. Je to také... C alebo na začiatku náboženstva, že pomodlím sa, chodím na náboženstvo a píšem a nechodím do kostola také. No dobre, deti. Ja som middle class. Ja som idú kokos. Dobre. Dobre, Vo táto. videoklipe na van. Fále. Dobre, nevyhúpne. Hej, hej, proste. Znova si to predstav, prídeš tam a že poďte, deti, mám cuklíky. Ja tiež tam mesto snov. Mesto? Ok, teraz 7. Akože, súhlasím, podľa mňa je to také niečo, Že ideme rýchlo. Navrhni niekedy, že by to to ty, šiel. Môžeš aspoň teraz povedať, že to nie som ja, pretože to ty. Počúvaj, vždy keď človek hovorí pravdu, tak aspoň teraz ju hovor. Pozri sa na toto koleso. Pozri sa na toto koleso. Ono jednoznačne hovorí, že to nie som ja. Maťo, hovorí to niečo na teba? Hovorí to niečo na teba? Čiže skúrime sa pečerí, niekde sú to. Dobre. Dneska je piatok, konečne to je geniálne. No. Je to slovo? To je pražská kaviareň. Ty sa neschováš moc. Trošku ste pozad. Zistilo sa, že to bol len víne žena. Peter. Wow, to je jak ten gotický. Ale ako sa prerába. Keď ti nestúvajú po tých drevách. A teraz fara. Toto je fara. Nevydala. Je to fara? Hej. Čer. Aha, kočky. To je dževokot. Áno. Here comes that bullshit, what up? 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 My sme chlapci z Pezinku. Naťahujeme si cicinku. Dobre. Wow, to je úplne romantikuš. Že? Bože, keď tu má tak špeky, čo teba chyba mi Mariša. A Mária. Maria. Tu a teraz je tá pravda, čo sa vekli. Prečo tu má Peter jediný na tomto jedno? Kurva, však ten kokot ma chcel znásilniť. Máte to, kam nás vedieš? To sú nejakí ateisti. Hovor, dobre, takže tá dôležitá vec, čo sa stala. No takže asi idem, viete jak, hen tam bola vajka a som išiel alkohol na fízu, dvaja takto. Popri tom, jak ja sa rozprávala z môjho teta, že vás otecov. Jeden takto, takže viete, predstavujem si, že akože cez obednú službu, no to je no, ale to nie je dôležité. Dôležitá vec je, že ja okolo nich bežím, idem. A oni sa pozerajú, čo to kurva. Potom zastanem, čo najviac normálne. A išli do piče. Našťastie ma nechytil. Pán Božkovi sa za to ďakujem. Pán Božkovi Alzheimerista. Ale to neznamená, že neverím v Boha. Čo tu sedíš? My sme na Šumave. Ale už není maj. Wow. Či je maj stále? Nemaj. Juice were right, or Elor, kto? Proste zavretý most. Ale stále to bol 271 000. Tu som si k nám nebol kupovať, ale tu... Oni mi zrušili, nezrušili si to. No ako si dopadlo? No, čo? Haló? Ale neopýtal. Nie, ja budem riešiť, čo si tu robil pred tou bajkou. Oni dojebať. Kedy som ja rozposielal videá, jak prdím vo vani? No, kedy a komu? No, kedy a komu? Budú zábery ako... Tak by si to... Ty si zdobil vaňu ako malý, alebo taký, čo si nie? Ja som rozbil televízor s obedárom, lebo som sa nasral na mamu a som to hodil do nej a som teraz rok televízor. Ja som rozbil televízor, keď som sa nasral na brata, hádzal som po ňom topánku. Hot Wheels. Čo nevedel? Teraz. Nie.
On to fakt vie. S kým sa rozpráva? S kým sa rozpráva? Ty žiješ? Ale to je normálka. My sme v teple. Jebne, Peter. Počkajte. Som sa strepal. Čo to bolo, ale videl? Na akej ulici bývaš? Schizofrenici. Pavel na Karibičke. Rybička. Kom by sa... To je tá p***a Nerušiny, keď ju bombardovali a čo nechali tu ruku. Ale kde oni sa mi schovávate za rohom, kokoti. Ó, dobrý deň. Niektoré nevolajú ani... Čiže, Peťo a Samo nám ušli a my sme ich hľadali a teraz... No, nehľadali čo je? sme ich tak úplne. No nehľadali sme ich, ale akože čakali sme na nich a nedošli, tak sme potom ešte za nimi ujebali sme vodku a teraz už došli. Čaute žebráci. Neviem, a není vaša. Ja nechcem. To je dobré. Čo, aký sme oddychaní? Čo si udýchaný, chlapče? Čo si oddychaní? Není, nemáme. není. Tu miluje svojho brata. Peťo si dejí. Peťo si chce český baba. Peťo si krát. Peťo, dáš mi 1000 eur? Peťo chce týkať? So svojím bratom? Европы, подорож до Европы. Тоже нам нахуй, потому что Россия нападнуть Украину и то... Hello, tepla! Odkiaľ ste, chlapci? Servus! Ahoj! Čau, Lucia! Pro! Čau! Neviem. Keď jazdíme, my pomaly púšťam plyn, pomaly fúkam dym. Cítim sa byť slobodný, keď